Takže volám sa, a to tam nebudem hovoriť, ale som začínajúci mladý farmár. Založil som si už aj SHR-ko ešte minulého roku a popri tom, aby som mal z čoho žiť, tak zatiaľ robím pre zahraničnú spoločnosť, ktorá podniká v poľnohospodárstve na Slovensku, na Západnom. SHR-ko som si založil doma vo Vranove nad Topľou, kde už som získal nejakú pôdu. Som farmárom len v rastlinnej výrobe, čisto takej klasickej, už som tam pestoval jarný jačmeň, minulý rok repku sme mali a popri tom so mnou to robí aj brat, ktorý je doma, ale není ako oficiálne zamestnaný, robí na traktori, lebo to by sa nedalo utiahnuť, je na úrade práce. A popri tomu pomáha aj otec, ktorý je tiež už SHR niekoľko rokov. Takže máme takú farmu, ja som si založil tiež to SHR, keďže som získal pôdu, len problémy môjho podnikania. Ťažký prístup k financovaniu napríklad strojov, ťažký prístup k pôde, keď začínam totálne od nuly. Ja som pôdu získal tak, že oslovil som miestnych ľudí formou dopisov, lebo nemal som čas popri svojej robote chodiť po nich a od domu k domu. Keďže miestne družstvo malo neplatné zmluvy, tak začal som ho čo robiť, ale všetci mi tam začali hneď zavidieť a ohovárať ma, že sú za mnou Penta, finančné skupiny, odkiaľ ja mám informácie, ale tak robím pre veľkú firmu, tak pohybujem sa v agrosektore na západnom Slovensku, tak informácie mám, viem, ako to chodí a som takisto aj členom Združenia mladých farmárov na Slovensku, tak informácie boli tam z prvej ruky, ako sa dostať k pôde pre mladých farmárov, to my v združení si všetko povieme. Horšie je to už s aplikáciou tých našich informácií v praxi, keď už dochádza k jednotnému výdaju. Získal som 17 hektárov pôdy pred prakticky 3 rokmi. Dá sa povedať, že 3 roky tomu budú. Družstvo mi to bez problémov vydalo, dohodli sme sa, získavame ďalšiu pôdu, len problém je ten, že aj keď kúpim pôdu, nielen, že dostanem do nájmu, mám problém ten, že družstvo mi to nechce vydať, keďže je tam platná nájomná zmluva. Tá nájomná zmluva môže byť platná niekde na 5, na 10 rokov. Oni majú väčšinou, že dobu neurčitú, ale počul som, že robia už teraz aj na 15 rokov. Tým pádom, ja keď si to kúpim, môžem sa na to tak akurát pozerať, nájomné mi zaplatia, ale ja nedám predsa obrovskú časť peňazí, aby som dostal za to minimálne nájomné. Takže to není zmyslom môjho podnikania a tak ďalej. No. Čiže to je jeden veľký problém, prístup k pôde. Jednak to ďalej financovať ako malý začínajúci farmár. Ďalšia vec, podávam si projekt mladého farmára. OK, kvitujem to, že je tu nejaká pomoc, ale na druhej strane pozrime sa na podmienky a jak je to nastavené. Pre mňa je veľkou záhadou jedna vec. V Poľsku, ktorá je susednou republikou a takisto krajinou Európskej únie, môže o podporu mladého farmára žiadať aj človek, ktorý začal podnikať pred 4 rokmi, alebo pred 3 rokmi, ktorý si založil SHR, kdežto na Slovensku len po 15.7. Myslím si, poviem k tomu aj to svoje, myslím si, že prečo to bolo spravené. Preto to bolo spravené, lebo naša vládna garnitúra chce tam nahnať ľudí, aby si platili zdravotné a sociálne odvody po 15.7. novozaložení a nechcú, aby tam už boli starí, respektíve tí, ktorí si už založili skôr, ale pritom vonku boli skôr aj informácie, aj veľa ľudí z nášho združenia bolo dezinformovaných, že treba to založiť skôr, na čo všetko pán minister samozrejme poprel, keď má byť takto priamy. Čiže to je to k tomu založeniu SHR, že sú tam limity. Ďalšia vec, je tam málo peňazí na podporu SHR ako začínajúceho farmára. Mali sme požehnanie z Európskej únie mať 70 000 eur. Naši vládni predstavitelia to skresali na 50 000. Myslím si, že to je ďalšia obrovská chyba. Ďalšia vec, čo sa týka ďalších možností, keď vám schvália projekt toho malého farmára, je tam určitá forma spolufinancovania a techniky v 4 jednotke, až do výšky 70%, OK. Je tam ďalšia vec, prístup k štátnej pôde, tých 28 hektárov, ale to zase a takisto financovanie prostredníctvom Slovenskej záručnej rozvojovej banky. Ale to všetko len pre vyvolených, pre tých, ktorým prejde projekt. Není mladý farmár začínajúci aj ten neúspešný žiadateľ, povedzme si to na rovinu. Z ďalších vecí, ktoré sú limitujúce a ktoré podľa mojich osobných skúseností nebudú naplnené, je to, že tých žiadateľov je dosť a záujem je o mladého farmára, ale myslím si, že tých prostriedkov je tam málo. Je tam nejakých 30 miliónov eur, 25 je v tejto výzve, 5 miliónov je rezerva.
tak som veľmi zvedavý, ako to všetko celé dopadne s tým mladým farmárom, či budú uspokojení všetci žiadatelia, či sa naplňa ich potreby, požiadavky a v poslednom rade, či to, že si založia SHR, či aj prežijú, tak jak je to nastavené na tú špeciálnu rastlinnú výrobu a špeciálnu živočíšnu. Lebo bohužiaľ, povedzme si to na rovinu, chýba tu konkrétna koncepcia celého poľnohospodárstva, nie len mladých farmárov, celého poľnohospodárstva, vrátane družstevníkov, súkromných obchodných spoločností a tak ďalej. A to už z jedného hľadiska. Výzva pre mladých farmárov naháňa nás do špeciálnej živočíšnej výroby, špeciálnej rastlinnej. Spýtam sa, ten, kto má kapitál, veľké družstvo 3000 hektárové alebo iný podnik poľnohospodársky, prečo nerobí špeciálnu rastlinnú výrobu? Prečo ju má robiť ten, kto ešte len začína a nevie umiestniť svoj produkt na trh? Čas výnimkám, sú oblasti na Slovensku, dobré Orava, Korbačiky a podobne, robí sa to. Ďalšia vec, živočíšna výroba. Ako to funguje? Kúpi si pán Babiš, poviem na rovinu, veľký podnik, prvé čo je, zlikviduje živočíšnu výrobu, zlikviduje stádo, lebo je to stratové a my zase mladého farmára naháňame, že by si išiel chovať 1, 2, 3 kravičky. Úplná diskoncepcia, by som povedal, celého slovenského agrosektora. Čiže to boli také, dá sa povedať, poznatky z mojej strany, také menšie zhrnutie, čo by som dodal na záver, veľa šťastia všetkým mladým farmárom. Ešte by som k tomu možno poznamenal to, že bola by tu dobrá zmena legislatívy, ktorá by nahrávala aj pre malých a mladých farmárov, čo sa týka najprv ako výrobného prostriedku pôdy a potom aj ďalších podporných možností, čo sa týka Slovenskej záručnej rozvojovej banky, ako aj Slovenského pozemkového fondu. Nie len pre veľkých, ale pre všetkých. Tak si to povedzme. A môžete byť aj konkrétnejší, ktoré treba by to mohli byť tie zmeny zákonov? Konkrétne, ja si osobne myslím, že zákon číslo 140 z roku 2014 o prevode vlastníctva poľnohospodárskeho alebo nadobudaní poľnohospodárskeho pozemku je úplný nezmysel. Čo tento zákon robí? Obmedzuje vlastnícke práva konkrétnych slovenských občanov tejto republiky. Takže ja keď som niečoho vlastník, ja to môžem predať hocikomu, komukoľvek, za čo chcem. A nie obmedzovať ma len na dané územie. Najprv henten si to môže kúpiť, potom tento. A takisto tento zákon obmedzuje už nákup pôdy pre mladého farmára, ktorý mohol nakupovať, až keď si založil to SHR po 15. júli, čiže skôr nemohol, musel byť zaregistrovaný ako SHR. Tým pádom by sa hneď vylúčoval z podpory pomoci pre mladého farmára. Úplná diskoncepcia. Tento zákon ďalej nerieši to, ako sa mnohokrát v médiách prezentuje, že zahraniční nemôžu kupovať pôdu. Zahraničný nebude kupovať od ľudí, on si kúpi úplne veľké celky, už konkrétne právne formy družstva, SROčky, absolútne nebude chodiť aj s pôdou komplet a môže ďalej smelo kupovať. To úplný trapas tento zákon. Ja by som tento zákon aj úplne zrušil. Úplne by som ho zrušil, lebo neplní základný princíp, aby zahraniční nekupovali, ale prekáža nám, slovenským občanom, kupovať pôdu. Čiže to je jeden zákon. Druhý zákon. Zákon číslo 504 z roku 2003 o nájme poľnohospodárskych pozemkov, kdežto nájom je upravený jednak občianskym zákonníkom a zákonom o nájme. Ten by som, silné slova sú zrušiť ho, ale minimálne by som ho upravil a to už po porade s nejakými odborníkmi, lebo tie sú tam veci, ktoré sa mi neľúbia a to je, vieme, že za tejto teraz garnitúry boli nájomné zmluvy na ornú pôdu predĺžené až na 25 rokov. To je veľmi silné kafe, veľmi silné obdobie. Môj osobný názor je, asi by som to dal nejakých 10 rokov, ale fakt maximálne 10 rokov, asi na všetko, aj na ovocné sady, aj na chmelnice, aj vinice 10 rokov, to by mohlo byť maximum, ale s tým, že keď niekto si kúpi pôdu, to by už musela byť asi aj právna úprava občianskeho zákonníka, keď si niekto kúpi pôdu, aby do 5 rokov ešte 5 rokov, aby tam bolo nejaké prechodné obdobie, ale po 5 rokoch hneď k tej pôde by sa dostal. Možno niekto má iný názor, že hneď sa k tomu dostať. Poznám takéto prípady. Je tu občan jednej Ruskej federácie, hore na Topolčiansku, ten si kúpi 1, 2, 3, 4, 5 hektáre, príde, zoberie traktor, ide hneď, orie, nikoho sa nepýta, žiadna nájomná zmluva, nič, proste banánová republika. Tento rieši týmto spôsobom. Ale neviem, kde by sme došli, keby sme to všetci riešili takto, takže nejaká rozumná dohoda a to by bolo ďalšie riešenie. Čo sa týka pôdy ako takej štátnej, transparentné, by som nepovedal ani, že súťaže. Štát by mohol mladým pomáhať aj za nižšie ceny, si myslím, pre začínajúcich farmárov,
keď chce napríklad robiť živočíšnu výrobu, mám štátnu pôdu pod maštalami, prednostne predám mladému farmárovi, aby to vykúpil, dal to do poriadku, alebo malému, ktorý je v danej oblasti, nielen veľkým, lebo tým, že to všetko dáme len pre veľkých, všetko sa to skonsoliduje a potom je to oveľa ľahšie predať niekomu ďalšiemu zahraničnému, dostane sa to do väčších rúk a my Slováč potom tu budeme robiť len otrokov. A poviem ešte ďalšiu vec, ako riešiť napríklad môj osobný názor. Jednak je tam aj SZRB, tá banka, dá sa tam nastaviť, dajú sa tam nastaviť úvery jak pre veľkých, tak aj pre mladých farmárov, ale nie len tých, ktorí dostanú zase schválenie projektu mladého farmára, pre všetkých paušálne to musí platiť. Čo sa týka, čo ešte by som tam dodal, nájom, predaj pôdy, úprava legislatívy, SZRB, pôdny fond. Asi v kocke som povedal také, není to do detailov, ale sú to zhruba také hrubé náčrty toho, jakým smerom sa vydať a čo robiť. Takže asi toľko z mojej strany. Ak ma niečo ešte napadne, tak... Áno, však to budeme ešte potom, môžeme diskutovať o tom, čo to není problém. Čiže to skončilo? Áno, čiže môžem ja?